Prečo Novák Djokovič podľa nás nemôže vyhrať Australian Open? Prvým dôvodom, prečo si myslím, že Novák Djokovič nevyhrá Australian Open je, že Grand Slam sa hraje na 3 víťazné sety. To je obrovský rozdiel oproti tomu, ako to bolo na olympijských hrách, kedy sa hralo na 2 víťazné sety. Ďalším faktorom je, že v Melbourne môžu byť 30 stupňové horúčavy a pri jeho veku 37 rokov už tá kondícia nemusí byť taká, ako pri jeho mladších súperoch. A taktiež v podstate on bude hrať niektorý zápas aj po slnku, nebude hrať všetky zápasy night session, čiže niektorý zápas bude hrať aj po slnku a to môže byť už komplikované. A ďalším faktorom je, že môže v Melbourne naraziť aj proti Alcarazovi, aj proti Sinnerovi a 2 takéto veľké zápasy je už veľmi maličká pravdepodobnosť, aby Djoko zvládol na 3 víťazné sety vo 37 rokoch. Čiže z týchto dôvodov skôr si myslíme, že Djoko nemôže vyhrať Australian Open a ak sa na to pozrieme v minulom roku, ako Sinner ho rozobral, tak to bude mať veľmi, veľmi zložité aj